Otvárame kozmetické okienko. Vítame tu Janku Kubinovú. Janka, vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Budeme sa rozprávať o zrelej pleti. Akú pleť považujeme za zrelú? No človek by si myslel, že zrelá pleť, to už je tak tá pleť našich babičiek, proste plná vrások, ale vôbec to nie je pravda. Pretože aktuálne môžeme hovoriť, že zrelá pleť začína už vo veku 30 rokov, to znamená, že v tom produktívnom veku ženy, kedy už pomaly sa začína vytrácať alebo zmierňovať tá produkcia elastínu, kolagénu. Okolo 35. veku to začína narastať a po 40-ke už je to naozaj akože také, že kľúčové sa začať starať. Po 40-ke je ako keby starnúca tá pleť? Ona už začína tak viacej ako keby ochabovať, lebo človek si pomaly začína všímať také tie prejavy starnutia, že už sem tam nejaká malá vráska, už sem tam viac je tá pokožka dehydrovaná, ako keď mal 20. Ja si myslím, že vrásky už aj možno okolo 30-ky sa objavujú. Áno, že ono to tak ide postupne, že najprv také tie jemnúčke a potom sa začínajú prehlbovať, ak sa človek o seba nestará. Áno, ale nie sú to len vrásky, tie príznaky toho starnutia tej pleti sú aj iné. Áno, pri starnúcej pleti vlastne tam je viacero vecí, na ktoré by sa človek mal zamerať, alebo pri tej zrelej pleti, hovoríme, to je také krajšie. Krajšie. Hej, takže tam sa bavíme o tom, že naozaj človek potrebuje podporiť tú tvorbu kolagénu, elastínu, to v prvom rade, že aby sa naštartovala tá obnova tých buniek, aby tie bunky boli plnšie a následne aj tá pleť vyzerá lepšie. Takže to nám tú pleť tak ako keby vyplňuje. Presne tak. Druhá vec je, že mali by sme sa zamerať na tú ochranu pred predčasným starnutím, lebo darmo my budeme tie bunky živiť, keď ich potom dáme na slnko vypiecť, tam sa dehydrujú, absolútne tá koža je stenčená, vytvárajú sa pigmentové škvrny, čo vlastne takisto je prejav známok predčasného starnutia. Tretia vec sú voľné radikály, proste ako oxidačné stresory z prostredia, či je to smog, či sú to fakt tie UV lúče, voľné radikály, ktoré sú všade okolo nás. Aj to modré svetlo, všetko, čo je okolo nás, nežiaduce. Takže na toto si treba dávať pozor. A potom fakt, že hĺbková výživa tej pokožky, že dopriať tej pokožke maximálnu možnú výživu, ktorú vieme. Toto teda budeme dnes riešiť. Áno. Tak poďme na to, poďme si teda povedať, ako sa dá pomôcť týmto prejavom starnutia. Keď sa budeme baviť o tom naštartovaní nejakej tvorby kolagénu, elastínu, tak tam sú dve možnosti. Jedna je retinol alebo retinál, čo sú vlastne formy vitamínu A. Ja som za retinál, čo je vlastne účinnejšia a rýchlejšia forma toho vitamínu A, ktorá veľmi dobre pôsobí na to naštartovanie obnovy buniek a tým vlastne zmierni prejavy starnutia. Malé jazvičky vie dokonca krásne ako keby odstrániť, pigmentové škvrny vie znížiť alebo úplne tie menšie odstrániť. Takže ten retinál, on je akože... Ja sa priznám, ja som o retinále ešte aj nepočula, len retinol poznám. A viem o retinole, že teda nie je to celoročná záležitosť, že by sa mal používať len na jeseň alebo v zime. Tak ako je to? No, ono je to, vždy sa to tak vravelo, že nepoužívajte retinál, lebo retinál je reaktívna a aktívna látka, keby sme to takto povedali. To znamená, že vy si ho nanesiete. Áno. On vlastne začne pôsobiť tak, ako má, tak to akože pekne si ho dáte, on sa krásne vsiakne. No ale následne potom... Veď aj mne tu naneste. Hej. A ja vyskúšam. Tak vedeli ste ja tu mám takú pigmentovú škvrnu. Nezmizne mi? No, asi po prvom raze asi nie. A to je ešte dobre vlastne povedať, že pri tom, keď človek sa začne o tú pokožku starať, tak nie je to také, že teraz si dám retinál a zajtra ráno sa zobudím ako 20-ročná. Bohužiaľ. Bolo by to super, ale takto to nefunguje. Áno, to by bolo super, ale tento retinál je trošku taký žltý. Je to v poriadku? Áno, tam je taká špeciálna látka, astaxantín, ktorá vlastne spôsobuje, je to aktívna látka, ktorá takisto obnovuje tú bunkovú štruktúru a ona vlastne je za to zodpovedná za tú špeciálnu farbu. Ale tá farba zmizne. Áno, ona sa takto ten žltkavý nádych ako keby odišiel. Není vidno nič. Tak vy to máte krásne, tie ruky ešte také mladúčké. No, takže, a vlastne ruky starnú inak rýchlejšie ako tvár. Takže tam, to vidím. Tam napríklad môže človek používať tie aktívne látky aj na tú pokožku rúk, že nemusí sa vôbec zdráhať toho. Tak ako vlastne používame teda tento retinál? No, retinál je v akom režime? Vo večernej starostlivosti. Určite nie cez deň, vo večernej starostlivosti, aby on počas noci, akože keď sa tie bunky, keď odpočívajú, telo sa regeneruje, aby on štartoval tie procesy v tej pokožke. Takže večer, no a čo je ale dôležité pri tých retináloch spomenúť, tak naozaj, že potom to SPF-ko ráno je nevyhnutné, nie že potrebné, proste tam, keď si ho nedáte, môže sa vám stať, že ono to zreaguje s tým slnkom a môžete mať potom nie, že vám to pomôže od pigmentových škvrn, ale môže vám to spôsobiť ďalšie pigmentové škvrny, začervenanie a dokonca až podraždenie tej pokožky do nejakých zápalových procesov, čo by ste určite nechceli. Takže pri tých retináloch treba toto. No a ako sme sa bavili, že či je to celoročné alebo len v zime, tak určite celoročné. Ale vtedy to SPF-ku je must, proste bez toho človek nesmie vyjsť domov. Aj v zime. Aj v zime. Aj keď je zamračené. Dobre, tak sme už teda večer máme vyriešený, poďme ráno. Ráno ste tak naznačili, že čo všetko treba ráno a ráno teda dáme na vyčistenú pokožku SPF-ko, alebo môžeme dať make-up s SPF-kom, alebo teda krémy, ktoré už ho majú zabudované, alebo samostatný dávame.
Takto, ono vlastne tá ranná rutina je takisto o vrstvení, tak ako aj tá večerná, čiže my aj pokojne ráno môžeme do tej pleti začleniť nejaký produkt, ktorý nám naštartuje tú obnovu tej pokožky. Napríklad také neinvazívne sú peptidy. Môžeme ich používať napríklad aj v ranej starostlivosti, ale môžeme ich používať aj vo večernej, ak máme reaktívnu pokožku. Čiže keď nám nesedia retinály, tak poďme do peptidov, lebo oni sú fakt, že nedráždivé, pretože peptid je bielkovina telu vlastná, čiže tam je akože... Nestretla som sa ešte s niekým, že kto by mal reaktívny. Ten retinol nám môže možno aj podráždiť pokožku, ten vie byť taký agresívnejší. Určite, ak je tá pokožka citlivá, tak tam ja by som odporúčala urobiť si test znášanlivosti, že človek si tuto na predlaktie skúsi ten retinál, ak mu nič nerobí, tak pokojne ho môže začleniť do starostlivosti. Dobre, ale keď máme tieto peptidy, takže tam je to úplne v pohode. Hej, peptidy sú také akože v úvodzovkách neškodné v rámci podráždenia alebo nejakej reaktivity. Čiže oni sú, väčšinou bývajú tie séra viac zložkové. Čiže ak sa bavíme o nejakom sére alebo niečom, čo dávame do starostlivosti, tak ja som vždy za to, aby to nebolo, že len vitamín C, jeden. Proste, že teraz si dávam len C, ale že sú dobre, keď sú multizložkové tie sére, lebo tie látky spolu v tej synergii a v tých pomeroch, ktoré sú namiešané, vedia priniesť naozaj veľmi dobré výsledky a človek potom nemusí rozmýšľať, že a čo budem teraz s čím kombinovať, už v tom sére mám namiešané to, čo podá pleť potrebuje. Takže čo ráno sa teda vyčistím si pleť, umyjem si pleť a hneď si môžem dať nejaké také multisérum? Môžem si dať nejaké sérum, buď sú to tie peptidy, alebo ja do ranej starostlivosti odporúčam napríklad C, lebo C je za mňa proste úplný rozžiarovač pleti. Toto je vidieť, dáte si C a hneď je to. Človek sa cíti lepšie robiť. Takže ja by som buď to, alebo to. Následne potom nejaký krém podľa požiadaviek pleti. Ak má človek možno suchšiu pleť, tak si dá nejaký hutnejší, obľúbený krém. Ak nemá nejakú suchú pleť, že je mastná alebo že je normálna tá pleť, tak tam už stačí iba to SPF. Ak má suchšiu pleť, pokojne môže vrstviť. Že nie je to tak, že dám si krém a už si nemôžem dať SPF, ale dám si SPF, si nemôžem dať krém, tak to nefunguje. Že môžem pokojne toto vrstviť. Ale teraz už tie SPF sú vlastne tak super spravené, že oni obsahujú nielen ten ochranný faktor, ale vlastne k tomu ochrannému faktoru sú pridané ešte všetky také tie látky, ktoré by ste očakávali v nejakom dobrom dennom kréme. Napríklad nejaký niacinamid, ktorý je veľmi dobrý proti podráždeniu pokožky. Zasa pomáha vyplňovať tie bunky, vypína tú pleť, čiže tá pleť je potom taká pekne šťavnatá a viete tie SPF pokojne použiť ako bázu pod make-up. Áno, že je to ako krém. Je to ako výživný krém, má to aj svoju výživu a môže to byť báza pod make-up. A aký faktor ešte? Vidím tu 30-ky, 50-ky. No 30-ka je ako taký základ, ale ja som akože zástancom čím viac, tým lepšie, takže tá 50-ka je za mňa taký úplne že optimálny faktor. A tam sa dá potom vybrať, že ak má človek suchšiu pleť, tak si môže zvoliť nejaký napríklad krém, kde je tá konzistencia hutnejšia. Je tam napríklad coenzym Q10, ktorý je veľmi dobrý proti voľným radikálom, môže tam byť, alebo nejaké iné aktívne látky. Taký message, že SPF nie je len teda ochranný faktor, ale zároveň môže aj vyživovať tú pleť a môže teda spomaľovať starnutie. Máme tu ešte CM aktivátor. Čo to je? Povedzte nám. CM, tá značka znamená, že je to nejaký komplex aminokyselín, ktoré vlastne pomáhajú obnoviť bunkovú štruktúru, lebo s vekom, ale nie je to len s vekom, môžu to mať aj mladší ľudia, sa môže poškodiť bunková štruktúra, ale pri zrelšej pleti sa to stáva častejšie tým, že tie bunky sú ako keby viac dehydrované, stenčuje sa tá ochranná vrstva, takže tam je to častejšie. Takže tie aminokyseliny pomáhajú obnovovať tie bunky. A v súčinnosti s nejakými ďalšími aktívnymi látkami dokážu pekne obnoviť bunkovú štruktúru tej pleti a tú ochranu funkciu samotnej pokožky. Lebo ak je tá kožná bariéra oslabená, tak môže dôjsť k začervenaniu. Neviem, či poznáte rosaceu, čo je vlastne zápalové ochorenie, kde tí ľudia trpia takými červenými fľakmi a je to vlastne, že tá pokožka akoby sama proti sebe bojuje a tvorí sa tam... Ak to má rosaceu, tak môže takéto niečo používať. Presne, môže používať práve takýto krém, ktorý je veľmi vhodný nielen na rosaceutickú pleť, ale môže používať krém, ktorý je vhodný aj na citlivú pleť, lebo nie sú tam tie dráždivé aktívne látky. Jania, poďme ešte k takej hĺbkovej výžive, lebo si myslím, že my to už máme taký ten vzorec, ako keby tej univerzálnej starostlivosti, ale chýba mi taká tá naozaj hĺbková výživa, taká dlhodobá hĺbková výživa. Čo by mala obsahovať? Dlhodobá hĺbková výživa, no tam sa môžeme baviť, že niektorí ľudia preferujú vodičkové, dáme tomu tie vodičkové séra, ale ja keď chcem si doprieť naozaj že hĺbkovú výživu, že cítim, že tá pleť je stiahnutá, tak ja siaham po olejových sérach, pretože tie olejové séra, oni v sebe veľakrát spájajú nielen, ako by som povedala, že také tie laboratórne vytvorené aktívne látky, ale aj prírodné oleje, napríklad olej z chia semiačok a podobne. Áno. Čo je veľmi výživná látka. Môžu obsahovať napríklad olej zo šípok, ktorý je veľmi dobrý antioxidant, lebo obsahuje vitamín C. Môžu obsahovať oleje napríklad aj zo slamienok, čo sú vlastne
nazývané svojimi fontána večnej mladosti, čiže tam je to vlastne, ten anti-age účinok pri tých slamikách je veľmi dobrý. A ten aj anti-agingový účinok majú vlastne takéto zložky z prírody však? Veľakrát, áno. Že to sú také dary prírody, ktoré nám príroda necháva. No, Jani, ďakujeme za takýto exkurs skvelý do dnešnej problematiky. Naozaj tá príroda je úžasná, pretože lieči nielen našu pokožku, lieči naše telo, je výborná pre zdravie, ale aj pre dušu, keď sa na ňu pozeráme. A to nielen v prírode ako takej, naživo, ale keď sa na ňu pozeráme sprostredkovane aj napríklad na taký krásny obraz, na takú krajinku. A my sa teraz pozrieme na dokrútku, ktorá mapuje najvýznamnejších krajinkárov na svete.